Ďakujeme, ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Američan Douglas Ramsey na parkovisku v Arkansase odhryzol počas roztržky inému vodičovi špičku nosa. Oveľa bizarnejšie však vyznieva, pozor, fakt, že Ramsey je riaditeľom vegánskej spoločnosti, ktorá vyrába mäsové náhrady na báze teda rastlinných produktov. Vegetariánsky kanibál teda čelí obvineniu z teroristického vyhrážania sa a ublíženia na zdraví. No, tak úvodnú tému máme výbornú. Pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Samo Trnka a Marian Leško. Viem, ale mi to prípada tak, že ten pán, ktorému bolo odhryzené, tak mal dosť veľké šťastie. Že mu to odhryzol priamo vegetarián, lebo vegetarián, aj keď odhryzne, tak neprehltne. Vidíš, to je pravda. Ja som sa bola raz testovať na COVID. A predo mnou stál jeden pán, tá COVIDárka, teda tá slečna, čo... COVIDárka! Všeli, čo som počula, ale... Mu tak tou paličkou strkala do nosa a povedala, mali ste si pred tým testom poriadne vysiakať nos. Lebo potom máte ten nos, ako keby bola uhorka v sladko, teda v slanom náleve. A on hovorí, že máte na mysli tvár alebo chuť. Jezus Maria. Nož, dá sa povedať, že toto je nosná téma. Áno. Ten nosná. Starý detský vtip, ten k doktorovi a hovorí, pán doktor, ja mám červený nos. A pijete? Nie, nepijem. No píte, on vám zmodrá. Takže, keď je nos zrelý, treba ho odriznúť. To je pravda. Ale teraz vážne, mi volal tento Ramsey. A odkedy sa toto stalo, tak pracuje na plastike, na skracovaní nosov. Toto príde upraviť. Pán Ramsey, ide skrátenie nosa. Pán doktor Ramsey. Oni to majú vlastne v rodine. Všetci takto hrízli nosy ďaleko pred kolia. A tak vznikla tá saláma, že kabanos. Ja prispejem len zistením, že toto je tá dopravná špička. Špička ako špička, áno? O vegetariánoch a vegánoch sú to sympatickí ľudia zväčša, ale majú jednu vlastnosť, že či chcete alebo nechcete, oni vám do 2 minút povedia, že sú vegetariáni. A robia si z nich na tom základe také vtipy ľudia. Jeden taký je, že letí lietadlo, jednému cestujúcemu príde zle, tak letuška hovorí, ak je tu lekár, prihláste sa, mohli by ste pomôcť. A jeden pán dvihne ruku a povie, lekár nie som, ale za to som vegetarián. A ja som to počul aj v inej verzii, že to lietadlo letí s našim ministrom financií. A opäť situácia je rovnaká. V cestujúcemu prišlo zle. Letuška hovorí, ak je tu lekár, nech sa niekto prihlási. A prihlásil sa náš minister financií a povedal, nie som síce lekár, ale som hetero, prepáčte. Že je to citlivá téma. Možno si to pamätáte, že ja som v minulom vydaní sedmičky spomínala manžela tej mojej kamarátky, ktorý je taký ortodoxný vegetarián a ona to samozrejme pozerala a že sú na to citliví, tak mi okamžite nie, ale tak nejak o 2 dní mi zavolala a povedala, predstav si, môj Julo si včera v reštike dal na večeru steak. Ale len ako prílohu k šalátu.